Otázka 86. Sú dané pK hodnoty pre tieto kyseliny. pK kyseliny octovej, čiže CH3COH, rovná sa 4,75. pK kyseliny fluorovodíkovej, čiže HF, rovná sa 3,1. pK kyseliny kyanovodíkovej, čiže HCN, rovná sa 9,2. A pK kyseliny trichloroctovej, čiže CCl3COH, rovná sa 0,6. Z uvedených hodnôt vyplýva. Tak najprv si povieme, čo je to pK. pK je parameter, ktorý je definovaný touto rovnicou. pK sa rovná záporný dekadický logaritmus hodnoty disociačnej konštanty danej kyseliny. Čiže pK rovná sa minus log K. Pre vás, ako budúcich medikov, stačí vedieť, že vzťah medzi hodnotou pK a K je nasledujúci. S narastajúcou hodnotou disociačnej konštanty kyseliny hodnota pK klesá. A naopak, s klesajúcou hodnotou disociačnej konštanty kyseliny pK naopak narastá. Čo z toho vyplýva? No vyplýva z toho to, že čím je kyselina silnejšia, tým má logicky vyššiu hodnotu svojej disociačnej konštanty, ale naopak pK má nižšiu hodnotu. Naopak, čím je kyselina slabšia, tým má hodnotu disociačnej konštanty nižšiu, ale pK naopak má vysokú, respektíve rastie s klesajúcou hodnotou K. To je to najpodstatnejšie, čo potrebujete, aby ste vedeli posúdiť silu danej kyseliny alebo navzájom kyseliny porovnávať. No a poďme teraz na samotné riešenie danej otázky. No a skúsme si usporiadať jednotlivé kyseliny podľa napríklad vzrastajúcej hodnoty pK. Takže v stĺpci bude hodnota pK, no a naopak v riadku bude daná kyselina. Tak začneme vzostupne, čiže od najnižšej hodnoty pK. Keď sa pozrieme na jednotlivé ponúkané kyseliny, tak vidíme, že najnižšiu hodnotu pK má kyselina trichloroctová a to je 0,6. Takže napíšeme si sem kyselinu trichloroctovú CCl3 COOH. No a hodnota pK danej kyseliny je 0,6. Kyselina, ktorá má vyššiu hodnotu pK ako je trichloroctová, keď sa na to pozrieme, tak je kyselina fluorovodíková s hodnotou 3,1. Čiže druhá v poradí podľa vzrastajúcej hodnoty pK je kyselina fluorovodíková s hodnotou 3,1. Poďme ďalej. Potom nasleduje kyselina octová CH3COH s hodnotou pK 4,75. 4,75. No a kyselina s najvyššou hodnotou pK je kyselina kyanovodíková, čiže HCN, s hodnotou 9,2. Čiže keď sa na to pozrieme ešte raz, vidíme, že v tomto poradí hodnota pK narastá. No ako sme si povedali, keď sa na to pozriete, so vzrastajúcou hodnotou pK, čo je náš prípad, hej, pK narastá, hodnota disociačnej konštanty naopak rastie v opačnom poradí. Hej. Čiže najsilnejšia kyselina z uvedeného radu je kyselina trichloroctová, slabšia bude kyselina fluorovodíková, predposledná, čo sa týka sily, je kyselina octová, no a najslabšia je kyselina kyanovodíková. No a teraz môžeme analyzovať jednotlivé odpovede. Za A. Najsilnejšia kyselina je kyselina kyanovodíková. Nie je pravda, je najslabšia, takže Ačko nie je správne. Za B. Kyselina octová je slabšia ako kyselina fluorovodíková. No kyselina octová vidíme, že má vyššiu hodnotu pK ako HF. Hej, aj z tohto radu vidíme, alebo z tohto priebehu, že je slabšia. Je naozaj slabšia ako kyselina fluorovodíková, preto toto tvrdenie je pravdivé. Za C, najsilnejšia je kyselina fluorovodíková. Nie je najsilnejšia, najsilnejšia je trichloroctová, takže C nie je správne. Za D, kyselina trichloroctová je silnejšia ako kyselina octová. Je najsilnejšia, čiže automaticky je silnejšia aj ako kyselina octová. Toto tvrdenie je pravdivé. Za E, všetky kyseliny vo vodnom roztoku pri rovnakej koncentrácii v moloch na liter rovnako ionizujú. No keďže majú rôzne hodnoty pK a tým pádom aj K,
určite majú aj iný stupeň ionizácie, čiže ionizujú do rôzneho stupňa, takže nie je to správna odpoveď alebo správne tvrdenie. Za F. Sila kyselín klesá v poradí. Kyselina trichloroctová má byť najsilnejšia. Zatiaľ to platí. Potom aj z kyselina octová, čo vidíme, že je rozdiel oproti tomu, čo sme analyzovali, lebo druhá najsilnejšia je fluorovodíková, takže F nie je správne. Za G. Najsilnejšia kyselina trichloroctová. Je to pravda. Je prvá. Takže toto tvrdenie je pravdivé. No a posledná odpoveď. Sila kyselín stúpa v poradí. Čiže najslabšia má byť kyselina kyanovodíková, čo je pravda. Potom octová, čo je pravda. Fluorovodíková, taktiež je pravda. No a kyselina trichloroctová má byť najsilnejšia, čo je naozaj pravda. Takže Hčko je správne. Rekapitulácia. Správne odpovede na túto otázku sú B, D, G a H.